Co Kristu, sláva Jeho veky, pochválený buď Pán Ježiš Kristus, na veky, amen. Milí bratia a sestry, keďže sa čoskoro blíži sviatok všetkých svätých, pamiatka zosnulých, v ten deň budeme zapaľovať určite aj sviece za nenarodené deti a budeme spomínať na všetkých tých, ktorí nás už predišli do večnosti. A preto aj táto dnešná krížová cesta chce byť krížovou cestou za záchranu počatých detí. Už dávnejšie občianske združenie Deti svätej Alžbety v Košiciach vydalo takúto krížovú cestu. Krížová cesta za záchranu počatých detí. A má aj imprimatúru od vtedajšieho pomocného biskupa Stanislava Stolaríka, ktorý sa medzi tým stal rožňavským biskupom. A krížovú cestu zostavil otec Dušan Škurla, ktorý dlhodobo sa teda venuje práve tejto problematike. Takže my vlastne sa chceme takto modliť, chceme si pripomenúť všetky tie detičky, ktoré potrebujú vlastne našu záchranu, našu modlitbu, naše požehnanie. Celé 20. storočie bolo vlastne hrozným storočím, kedy sa život nebral za nič, kedy život nevinných detí končil na úvodzovka smetisku dejín. A medzi tým už boli teda prijaté v mnohých krajinách rôzne legislatívne úpravy, ktoré bránia život od počatia, ale tento boj je veľmi ťažký, čím je spoločnosť bezbožnejšia a morálnejšia, čím je viacej liberálnejšia, tým viacej a horších potratov dovoluje. To znamená, častokrát sa dovolujú hlavne v Spojených štátoch amerických potraty až do samotného dňa narodenia. To znamená, ešte v hodinu narodenia sa lekár alebo matka môže rozhodnúť v niektorých prípadoch, teda v niektorých štátoch, že či to bude pôrod, či sa rodí zdravé dieťa, alebo či to bude potrat. Či teda akože zhluk buniek. Tu na vidno absolútnu absurdnosť, absurdnosť a vlastne neochotu priznať si, že to, čo sa už zrodilo, čo je už života schopné, to, čo je zjavné a evidentné ako dieťa, ktoré máme chrániť a vlastne je zaujímavé, že keď sa narodí, teda vyjde z tela matky, tak vlastne už je občanom Spojených štátov amerických a má všetky práva, slobody, ochranu ústavy Spojených štátov amerických. A dokedy ešte v tele matky, to znamená pár sekretí, nie je žiadne práva, nemá žiaden nárok na život a môže ho matka ľubovne zabiť. Aj ten lekár, ktorý robí, kde vôbec, čiže o čom to je, kde je logika, kde je rozum, kde je morálka, kde je Boh. Preto aj keď sú to hrozné veci, ktoré sa dejú vo svete, nedôjdem zabraniť našim horekovaním, ale môžeme prispieť k tomu, aby tento svet bol lepší, krajší práve našou modlitbou. Pana Mária nám často prizvukuje, nám hovorí, to je tá reťaz, ktorou bude spútaný Satan, to je tá modlitba, ktorou bude premožené zlo. My preto teraz začneme ako vždy korunkou, pretože tak nás vlastne k tomu pozýva náš Pán Ježiš Krist, ktorý hovorí svätej sestre Faustine, dcera moja, sna sa v tejto hodine vykonať si krížovú cestu, ak ti to dovolia povinnosti, ak si nemôžeš vykonať krížovú cestu, tak aspoň na chvíľku vodi do kaponky a ucti si moje srdce, ktoré je plné milosrdenstva v najsvätejšej sviatosti. A ak nemôžeš prísť do kaponky, ponor sa do modlitby tam, kde si, aspoň na krátku chvíľu. Že keď budeš počuť, ako hodiny odbíjajú tretiu, ponarej sa celá do mojho milosrdenstva. Zvelebuj a oslavuj ho. Vzývaj jeho všemocnosť pre celý svet a zvlášť pre úbohých hriešnikov, lebo v tej chvíli bolo otvorené do Korán pre každú dušu. Je to hodina veľkého milosrdenstva pre celý svet. V tejto hodine sa dostalo milosti celému svetu. V tejto hodine vyprosí všetko pre seba aj pre druhých. V tejto hodine nič neodmietím duši, ktorá ma prosí pre moje umučenie.
A práve preto v tejto 15. hodine, od 15. do 16. hodine sa snažíme modliť korunku Božieho milosrdenstva, taktiež krížovú cestu, aby sme nielen pre seba, pre svojich blízkych, ale aj pre ostatných ľudí vyprosili všetky potrebné milosti, ktoré oni potrebujú do svojho rodinného, či manželského, či každodenného života. Samozrejme, to isté platí pre reholníkov, pre kňazov, pre zasvetené osoby, či pre celú cirkev, ktorú vlastne tvoria všetci na Slovensku, od biskupov počnúc až po posledného veriaceho. Všetci potrebujeme veľké, nesmierne Božie milosrdenstvo. A tak teraz v tejto hodinke milosrdenstva ponorme sa na chvíľu do modlitby, aby sme si takto vyprosili všetky tieto potrebné milosti. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobra a darca života, príď a prebývaj v nás, očisť nás od každej poškvrny a spás dobrotivý naše duše. Verím v jedného Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, právého Boha z Boha právého, splodeného, nestvoreného jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov v jednu svetu všeobecnú apoštolskú cirkev. Vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým
svetom, prejde ho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Prejde ho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Prejde ho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Prejde ho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Prejde ho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Prejde ho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Prejde ho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Prejde ho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Prejde ho bolestné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na učinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom.
Pre jeho bolesné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolesné umúčenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolesné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Večný Oče, obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna a nášho pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolesné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolesné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolesné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolesné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolesné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolesné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolesné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolesné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolesné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolesné umučenie, maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätá sestra Faustína, oroduj za nás. Svätý Ján Pavol II, oroduj za nás. Blahoslavený otec Sopočko, oroduj za nás. Matka milosrdenstva, zachráň nás. O krv a voda, ktorá si ako prameň milosrdenstva vytriskla pre nás Ježišovo srdca, dôverujem ti. O krv a voda, ktorá si ako prameň milosrdenstva vytriskla pre nás Ježišovo srdca, dôverujem ti. O krv a voda, ktorá si ako prameň milosrdenstva vytriskla pre nás Ježišovo srdca, dôverujem ti. Ježišu, sám si sa podujal na také strašné umúčenie za nás jedine z lásky. Spravodlivosti tvojho Otca by zadozučinil i jediný tvoj pozdych a všetky tvoje obety sú jedine dielom tvojho milosrdenstva a nepochopiteľnej lásky. Keď si zomieral na kríži, obdaroval si nás večným životom. Keď si dovolil otvoriť svoj najsvätejší bok, otvoril si nám nevyčerpateľný prameň svojho milosrdenstva, dal si nám, čo si mal najdrahšie, krv a vodu zo svojho srdca. Toto je všemohúcnosť tvojho milosrdenstva, z neho nám prínu všetky potné milosti. Modlitba zasvetenia sa Božiemu milosrdenstvu. Najmilosrdnejší Ježišu, tvoja dobrota je nekonečná, pokladnica milosti nevyčerpateľná. Bezhranične dôverujem tvojmu milosrdenstvu, ktoré prevyšuje všetky tvoje diela. Zasvecujem sa ti celkom a bezvýhradne, aby som takto mohol žiť a smerovať ku kresťanskej dokonalosti. Túžim šíriť tvoje milosrdenstvo tak, že budem konať skutky telesného i duchovného milosrdenstva, starať sa o obrátenie hriešníkov a prinášať útechu tým, ktorí potrebujú pomoc chorým a utrápeným. Bdej teda nado mnou, Ježišu, a chráň ma ako svoje vlastníctvo a svoju chválu. Aj keď sa niekedy chvejem strachom a uvedomujem si svoju slabosť, zároveň mám bezhraničnú dôveru v tvoje milosrdenstvo. Kiež by všetci ľudia spoznali nekonečnú hĺbku tvojho milosrdenstva, uverili mu a oslovali ho na veky vekov. Amen. Budeme pokračovať ďalej krížovou cestou za záchranu počatých detí.
Svätý otec Jan Pavol II v svojej encyklike Evangelium Vitae hovorí, naliehavo je potrebná veľká modlitba za život. Modlitba prenikla celý svet. V rámci osobitných iniciatív aj každodennej modlitbe, každé kresťanské spoločenstvo, každé hnutie a združenie, každá rodina a každý veriaci nech predkladá vrúcne prosby Bohu, Stvoriteľovi a milovníkovi života. Sám Ježiš nám ukázal, že modlitba a pôst sú najdôležitejšou a najúčinnejšou zbraňou proti silám zla a svojich učeníkov poučil, že niektorých zlých duchov možno len takto vyhnať. Zmôžme sa teda na pokoru a odvahu modlitby a pôstu, aby sme dosiahli, že sila, ktorá prichádza z hora, zrúca múry, podvodu a lži, ktoré očiam toľkých našich bratov a sestier zaclanej pohľad na zvrátenosť činov a zákonov nepriateľských životu a vzbudila v ich srdciach rozhodnutia a úmysly inšpirované civilizáciou života a lásky. V žalmoch čítame, pánovým dedičným darom sú synovia, jeho odmenou je plod lona. Žalm 127. Prvé zastavenie krížovej cesty, pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježišova poprava sa začala súdnym procesom. Pri vypočúvaní Ježiš zväčša mlčí. Brániť sa nemá zmysel. Skupinové záujmy sú silnejšie ako holá pravda. Pani Ježišu, prosíme ťa za poslancov v parlamente a tiež za členov ústavných súdov. Im je zverená veľká rozhodovacia moc. Pomôž im vidieť jednoduchú pravdu, že ľudský život sa začína počatím a zasluhuje si plnú právnu ochranu. Daj nášmu národu nových politikov a sudcov, ktorí si budú nadovšetko ctiť pravdu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očisti. Žalm 139. Veď ty si stvoril moje útroby, utkal si ma v živote moje matky. Chválim ťa, že si ma utvoril tak zázračne. Všetky tvoje diela sú hodné obdivu a ja to veľmi dobre viem. Moje údy neboli utajené pred tebou, keď som vznikal v skrytosti, utkávaný v hlbinách zeme. Tvoje oči ma videli, keď som ešte nebol stvárnený a v tvojej knihe boli zapísané všetky moje dni, len pomyselné, lebo som ešte ani jeden neprežil. Druhé zastavenie, pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiš berie kríž najprv do rúk a potom si ho kladie na plecia. Berie ho, lebo vie, že je to v tej chvíli správne. Nepríjma ho len preto, že musí. Vnútorne sa s ním stotožňuje. Uvedomuje si, že plní Božiu vôľu. Pani Ježišu, vieme, že počaté deti by neboli zabíjane, keby sme mali ochotu niesť kríž. Kríž rodičovstva alebo kríž pomoci tým ženám. Prosíme ťa za súčasných rodičov, nech sa ich prvotný strach z počatého života zmení na radosné očakávanie. Prosíme ťa aj za nové generácie mladých, nech sa dobre pripravia znášať ťažkosti manželského života, nech im nechýba rozvážnosť a nech sa učia žiť skromne. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očisti. V knihe Job čítame, či môj tvorca ho v útrobách tiež nestvoril a nestvárnil nás a zdávol. Zastavenie, pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiš nezomrel náhle. Zomieral dlho. Na kríži dokonal, no poprava sa začala o mnoho skôr, keď prijal kríž. Tri pády sú známe, že kríž je neúnosne ťažký. Ježiša nezabil len stotník, ktorý ho klincami pribil ku krížu. Pri tom
kritiku smrti. Svojich Ježišov. Každenie počatých detí na gynekológii len završuje. Sa len završuje. No nenápadne začína už skôr tým, že dostávajú len povrchné alebo nesprávne informácie o sexualite a manželstve. Prosíme ťa za rodičov a formátorov, aby mládeži zrozumiteľne vysvetlili vznešenosť manželstva a rizika sexuálnej neviazanosti. Posilni aj nás, aby sme vo svojom okolí odstraňovali nevedomosť, ktorá môže zabíjať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistí. Prorok Izaiáš 44. kapitole hovorí: Toto hovorí Pán, ktorý ťa stvoril, ktorý ťa formoval od materského lona a pomáha ti. Neboj sa, sluha môj, Jakub miláčik, ktorého som si vyvolil. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Mária sa pri Ježišovi naučila mlčať. Viera ju uschopňuje prijať to, čo rozum nechápe. Tak prijíma Božiu voľu spolu s Jozefom pri zvestovaní, pri pôrode v Betleheme, pri úteku do Egypta, počas púte do Jeruzalema i teraz vidia trpiaceho Ježiša s krížom. Pani Ježišu, ty máš všetky konflikty a kríže v našich rodinách. Prosíme ťa, nauč členov našich rodín mlčať. Nech sú úctiví k sebe navzájom. A zbázni počaté dieťa ako Boží dar a prekvapenie. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči si. Žalmista v 22. žalme hovorí: Veď ty si ma vyviedol z lona a na prsiach matky si mi dal spočinúť. Od samého zrodu som odkázaný na teba. Ty si môj Boh, ktorý ma mať povila. Piate zastavenie, Šimon Sirený pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Evanjelia svedčia, že Šimon bol k neseniu kríža prinútený. Vracal sa z poľa ponorený do svojich starostí, bez vážnejšej snahy angažovať sa v chulostivom procese. Okolnosti ho donútili pomôcť odsúdenému. Kto vie, možno neskôr zistil, komu to vlastne pomáhal. Pani Ježišu, uvedomujeme si, že náš apel pred nemocnicou je len malým svetielkom v noci ľahostajnosti a nezaujmu. Uznávame, že my sami sme boli kedysi takí. Prosíme ťa, požehnaj naše úsilie, vzbud záujem čím viacerých ľudí, ktorí by sa verejne postavili na obranu počatých detí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami voči si. Prorok Jeremiáš píše: Som ťa utvoril v matkinom živote, poznal som ťa, skôr než si vyšiel z lona, zasvetil som ťa, za proroka pre pohanov som ťa ustanovil. Šieste zastavenie, Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Veronika patrí do malého počtu tých, ktorí sa nezľakli a zostali s Ježišom. Nakoľko môže aktívne a konkrétne pomáha. Ježiš ju nenechal bez odmeny. Ježišova zakrvavená tvár zostala vláčená do jej šatky. A v jej pamäti nie ako výčitka, ale skôr ako útecha a dar. Pani Ježišu, ďakujeme ti za príklady a zápal aktivistov po celom svete, ktorí sa rôznym spôsobom snažia postaviť, zastaviť vraždenie počatých detí. Posilňuj tých, ktorí sa modlia pred nemocnicami, ktorí poskytujú pomoc matkám v núdzi, ktorí komunikujú s politikmi a hľadajú nové cesty verejnej osvety. Ty oživuj ich vieru, nádej a lásku. Nech nezabúdajú, že v počatých deťoch slúžia tebe samému.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami voči si. V knihe Exodus čítame: egyptský kráľ rozhodol hebrejským bratom, z ktorých jedna sa Vora a druhá Fua. Keď pomáhate Hebrej pri pôrode, dávajte pozor na pohlavie. Ak je to chlapec, zabí ho. Ak dievča, nestane nažive. Ale babice sa báli Boha a neurobili, ako im rozkázal egyptský kráľ. Nechávali chlapcov nažive. Tu si dal egyptský kráľ babice zavolať a povedal im: čo to robíte, že nechávate chlapcov nažive? Babice však odpovedali Fánovi: Hebrejky nie sú ako egyptské ženy, to sú zvieratá. Kým k ním dôjde babica, oni porodia. Boh babiciam preukazoval dobrodenia a ľud zrastal a silnel. A keďže sa babice báli Boha, on ich obdaril početným potomstvom. Siedme zastavenie, Pán Ježiš druhý raz spadá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Veronikina pomoc je ničím v porovnaní s tým, čo mu spôsobujú učitelia. Ježiš nie je schopný zniesť systematické tríznenie a padá druhýkrát. Už tu ďaleko od vrcholu je jasné, že koncom bude smrť. Pani Ježišu, sme si vedomi, že počaté deti sú nepriamo zabíjane už dávno predtým, ako žena počne a žiada o potrat. Nedieje sa to len kvôli veľkej nevedomosti, ale rovnako sa na tom podieľa túžba po peniazoch. Prosíme ťa o nový postoj spoločnosti voči médiám, ktoré zneužívajú sexuálnu žiadostivosť mladých na vlastné obohacovanie sa. Nech rodičia učia svoje deti zodpovedne používať médiá. Nech mládež chápe, že je krokom každeniu počatých detí. Pán Ježišu, aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží. Zmiluj sa nad nami. V Evanjeliu podľa Jána čítame: slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. V 8. zastavenie Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiš vyčíta plačúcim ženám, že podliehajú falošnému súcitu. Plačú nad bolesťou človeka a pritom si neuvedomujú, že oni túto bolesť spôsobujú. Skutočný súcit by prejavili, keby plakali nad svojim životom. Pani Ježišu, i dnes panuje podobný zmetok. V mene súcitu sa schváľuje vraždenie počatých detí. Prosíme, pomôže nám dozrieť k pravej materskej láske a skutočnej súcitnosti. Nech sú veľkodušné a ochotné obetovať za svoje dieťa aj vlastný život. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči si. V Evanjeliu podľa Lukáša čítame: anjel Márii povedal: neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. 9. zastavenie, Pán Ježiš padá tretí raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet.
Čím viac je Ježiš vysilený, tým bolestivejšie sú jeho pády. Tretí Ježišov pád je sám o sebe trýzňou. Ťažká drevená klada rozbíja polomŕtve telo o tvrdé skaly. Sila tohto pádu sa rovná takmer smrtiacemu úderu. Pani Ježišu, tak ako tvoje tri pády sú pred zvesťou smrti, aj vraždenie počatého dieťaťa má svoje vzdialené príčiny. Nespôsobuje ich len nevedomosť mladých a ziskuchtivých médií, ale aj ľahostajnosť príbuzných a blízkych. Prosíme ťa za otcov, partnerov, starých rodičov, ale aj za spolupracovníkov zamestnania známych. Nech sú pre svoju manželku, dceru alebo kolegyňu oporou a nikdy nie pokušením. Nech sa tehotné ženy nikdy necítia osamotené. Aj nám ukáž, ako im môžeme účinne pomáhať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Evanjelium Lukáša. Lečo Alžbeta začula Márin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý. 10. zastavenie pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krivom vykúpil sa. Obnažením je završená Ježišova potupa. Toto zneúctievanie však začalo už skôr, keď ho po zajatí opľuli, bičovali a trním kornovali. Vraždenie je ľahšie, ak obeť najprv zneúctime. Ak pošliapeme nedotknuteľnosť nevinného človeka, slabší sa v našich očiach stáva len kusom mesa, s ktorým možno ľubovoľne manipulovať. Pani Ježišu, ako môžeme zastaviť masívne potupovanie počatých detí? Potupujú ich lekári pred študentmi, novinári pred o vyhýbavých formuláciách a dokonca aj samotné ženy a matky. Počaté ťa označujú ako embryo, plod, zárodok alebo len neosobne to. Rozlišujú fázy jeho vývoja, no starostlivo sa vyhýbajú označeniu človek, dieťa. Prosíme ťa, nauč nás pravdivo a čo najúctivejšie hovoriť o počatých deťoch a tehotným ženám ukázať náležitú pozornosť a starostlivosť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Podľa Lukáša, Alžbeta zvolala veľkým hlasom. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Ste zastavenie pána Ježiša pribíjajú na kríž. Kriste a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježišove končatiny pribili klincami ku ramenám dreveného kríža. Samotnú popravu vykonali neznámi vojaci. Je veľa spôsobov popravy a vždy musí byť niekto, kto vykoná špinavú prácu. Možno museli, ak nechceli skončiť podobne ako popravení. No sotva môžu tvrdiť, že nevedeli, že zabíjajú človeka. Pani Ježišu, máme pred očami lekárov a asistentov, ktorí priamo vykonávajú vraždenie počatých detí. Len ty dokáže vidíš do ich srdca a poznáš ich príčiny ich zvráteného konania. Ty nás slovami svätého Pavla uisťuješ, kde sa rozmnožil hriech, tam sa ešte väčšmi rozhojnila milosť. Prosíme ťa, oslav sa v nich, premeň ich srdcia, nech sa stanú ochrancami každého počatého života. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad duši si. Len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, s radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. 12. zastavenie Pane Ježiši, prorečíme ti.
lebo si svoj krížom vykúpil svet. Ježiš zomiel na kríži od 12 hodiny, keď dokonal boli 3 hodiny popoludní. Vtedy nastala tma po celej zemi. Svätý Ján píše, v ňom bol život a život bol svetlom ľudí. Prišiel do svojho vlastného a vlastného neprijali. Zabiť Boha, darcu každého života, to je najväčšia tma. Pani Ježišo, na tomto mieste, v tejto budove, v našom meste sa beztrestne vraždia počaté deti. Lekár, matka, rodina, my všetci zabíjame svojho vlastného. Prišiel medzi nás ku svojim vlastným a vlastní ho neprijali. Pred našimi očami sa denne koná vyhladzovanie našich bratov a sestier našej budúcnosti. Prosíme ťa, vyved nás tmy. Ukáž nám, ako môžeme vzniesť nové svetlo života do tmy smrti v našom meste. Nech povstane nová generácia manželstiev, ktoré bude bezhranične veriť, že v každom počatom dieťati prichádza nové svetlo pre ich rodinu a pre celý svet. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami voči si. Evangelista Matúš píše, Jozefovi sa zjavil vo sne Pánov anjel a povedal, Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. 13. zastavenie Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Potom, ako Ježišovo telo zložili z kríža, berie ho do rúk jeho matka Mária. Ježiš je už mŕtvy, no Mária práve teraz najviac trpí. Márina bolesť je ozvenou jej materskej lásky. Pani Ježišu, je veľa otcov a mám, ktorí v sebe nerozvinuli alebo umlčali povolanie k rodičovskej láske. Bolesť vlastných detí prestala byť ich osobnou bolesťou. Prosíme ťa o pokoj a vzájomnú lásku v našich rodinách. Nech manželskí partneri pocítia novú radosť z ochotného sebadarovania pre dobro rodičov. Potež rodičov, ktorí úprimne ľutujú, že siahli na život svojho počatého dieťaťa. Nech sa podľa svojich možností zapoja do duchovného zápasu za novú úctu k počatému životu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami voči si. Apoštol Pavol v liste Galatianom píše, ale keď sa Bohu, ktorý si ma už v lone matky vybral a svojou milosťou povolal, zapáčilo zjaviť sa vo mne svojho syna, aby som ho zvestoval medzi pohanmi, už som sa neradil s telom a krvou. 14. zastavenie Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Jozef z Arimatei si Ježišovo telo vypýtal od Pilata a z úctou ho uložil do hrobu. Pre mnohých iných to bola konečná bodka po nepríjemnom procese a mohli si vydýchnuť. Je pokoj a život ide ďalej. Akákoľvek úvaha o skriesení prípadu je pre jedných nepredstaviteľná, pre druhých smiešná a ďalším by mohla pripadať ako zlý sen. Stalo sa. Pani Ježišu, mŕtve telo počatých detí sa považujú len za biologický odpad. Ten sa dá jednoducho a bez väčších výdavkov znehodnotiť. A život ide ďalej. Vraždenie nikdy nebolo také prepracované a uhladené. Poučený tebou však vieme, že pravda sa nerozloží ako telo a nedá sa ani spáliť. Dá sa len na nejaký čas umlčať. Sme tu, Pani Ježišu, aby sme vydali svedectvo o pravde. Prosíme ťa o múdrosť a vytrvalosť, aby sme vedeli pred svetom zrozumieť, svedčiť o dôstojnosti a nekonečnej hodnote každého počatého človeka. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami.
Pán Ježiš hovorí, dávajte si pozor, aby ste neopovrhli ani jedným z týchto maličkých. Na záver sa pomodlíme modlitbu svätého otca Jana Pavla II., ktorou končí encykliku o hodnote ľudského života Evangelium Vitae nasledujúcou modlitbou. O Mária, úsvit nového sveta, matka žijúcich, tebe zverujeme vec života. Zhliadni, matka, na nespočetné zástupy detí, ktorým nie je dovolené prísť na svet, chudobných, ktorých zápasí s ťažkosťami života, mužov a žien, obeti neľudského násilia, starých a chorých, zabitých z ľahostajnosti alebo pravého súcitu. Aj aby ľuďom evanjelium života vyprosí milosť, aby ho prijímali ako stále dar, aby pociťovali radosť a vďačnosť z jeho slávenia po celý život a vytrvalé svedectvo o ňom, aby mohli budovať so všetkými ľuďmi dobrej vôle civilizáciu pravdy a lásky na česť a slavu Boha Stvoriteľa, ktorý miluje život. Amen. Modlíme sa za svätého otca Františka na jeho úmysly s cieľom získať plnomocné odpustky. Odpustky sa dávajú vtedy, ak sa spoločne, aspoň 3 a 4, modlia k korunku božstva alebo aspoň 30 minút rozjímame nad tajomstvami krížovej cesty. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky veľa. Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane Spasiteľu náš, vo svojej dobrote a starostlivosti o Svetú Cirkev ustanovil si rímskeho pápeža Františka Petrovho nástupcu, aby ho v Tvojom mene spravoval a viedol, chráňa posúdne, v jeho zodpovednej práci, osvecuj ho svojim svätým duchom, aby si vždy viedol mu a statočne na tvoju česť a úžitok svätej cirkvi. Odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve príprav mu korunu večnej všetko, čo bolo stvorené pre i všetkého skutkovujem, že budem žiť ako príkladný kresťan katolík. Obzla sa zavezujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi víťazstvu dopomohol. Boské srdce Ježišovo, obetujem ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali tvoje sväté kráľovstvo a tak kráľovstvo tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Milí bratia a sestry, počas tohto obdobia, ktoré je pred nami, budete chodiť cez víkendy na hroby svojich blízkych, budete páliť sviečky na tých, ktorí už tu nie sú medzi nami. Spomnite si na všetky nenarodené a počaté deti, všetky tie, ktoré nemohli prísť na tento svet, všetky tie, ktorým nebolo dovolené sa narodiť. Zapálme sviečku v svojich oknách, aby sme takto vyjadrili tú myšlenku, že sme za život. Kúpou svieči svora života, ktorá je v týchto dňoch po našich farnostiach. Máte možnosť nielen toto všetko vyjadriť a takto sa pomodliť za tieto počaté deti, ale zároveň aj týmto finančným príspevkom prispiejete na pomoc tým tehotným ženám, ktoré majú rôzne ťažkosti a ktoré možno uvažovali práve o potrate, ale vďaka
tým, ktorí si vážia život, im môžu poskytnúť konkrétnu i materiálnu, i finančnú pomoc, aby ich takto zabezpečili alebo uchránili pred násilím alebo všelijakými inými životnými okolnostiami, ktoré sa u nich vyvinuli do tej miery, že uvažovali o potrate. Pomáhajme, ako môžeme, modlitbou, slovom, skutkom, financiami i zapálením sviečkou. Zároveň nesúďme a neodsudzujme, aby sme neboli odsúdení. Teraz ešte chvíľočku vydržte, ja si ešte zoberiem nejaké modlitby a pomodlíme sa za tie ženy, ktoré majú za sebou skúsenosť potratu. Určite aj medzi vami, ktorí nás sledujete, sú tie, ktoré možno, že mali spontánny potrat a možno, že tiež sa nechali oklamať okolnostiami, strachom, lekármi, partnerom alebo blízkymi a po tej chvíli zdalo ako najhodnejšie riešenie. Pomodlíme sa preto a povieme si, čo môžeme urobiť, aby sme tieto svoje hriechy odčinili. Takže neodchádzajte chvíľočku, vydržte, len si pripravím veci. Táto modlitba ma napadla úplne spontánne teraz počas tejto krížovej cesty. Takže aby sme a tých, ktorí tieto hriechy spôsobili. Prečítame si vyjadrenie morálneho teológa pána Vigleša z časopisu Postoj. Potratené deti, ktoré zomrli bez krstu, zveruje cirkev o Božiemu milosrdenstvu. Nemodlíme sa za odpustenie ich hriechov pri modlitbách a svätých omšiach za zosnulých, lebo tieto deti sa ešte nejakým spôsobom nepostavili proti Bohu. Skôr je to vyjadrenie prosby, aby Boh, ktorý všetko vie a všetko môže, vo svojom milosrdenstve doplnil to, čo my nevieme a nemôžeme urobiť. Ani deti, ktoré zomreli bez krstu, totiž nemôžu byť spasené inak ako prostredníctvom Ježiša Krista. A ja len doplním, že taktiež nezabúdajme, že ani tieto nenarodené deti, aj keď nemajú žiadne hriech, žiadnu nejakú tú našu ľudskú vinu, nepostavili sa voči Bohu, ale zároveň stále sú deťmi Adama a Evy, to znamená stále majú dedičný hriech. A preto by mali byť odovzdané Božej láske, Božej milosrdenstvu, otec Eliáš a mnohí ďalší exorcisti alebo teológovia odporúčajú potratenému dieťatku meno, čím sa mu daruje identita, pretože ako sme podľa matky, poznal som ťa, Boh ťa pozná podľa mena. Aj v denníčku Ježiš hovorí sa tej sestre Faustine, že prvne, že bol stvorený celý vesmír a ja som ťa už poznal, už si bola v mojom srdci. Boh nás pozná podľa mena, to je veľmi dôležité, čiže treba dať identitu dieťaťu, takže a to znamená, ak ste mali potrat spontánny či chcený, je dôležité, aby ste dali meno dieťatku, tak ako to cítite. Tak, ako si myslíte, keď viete, či to bolo chlapček alebo dievčatko, ak už bolo v neskoršom štádiu tehotenstva, tak mu dať úzke voľa, že sa no, a je to inkluzívne, tak vôbec nerobte starosti s menom, také, aké vás napadne, aké chcete, alebo po sebe, alebo po partnerovi, manželovi,
treba pamätať na to, že v nebi sa neženia ani nevydávajú, ale sú ako Boží anjeli v nebi. A taktiež vieme aj to, že mnohé kultúry už tu na tejto zemi dávajú rôzne mená, ktoré môžu obsahovať aj mužské, ženské mená, napríklad Juan Carlos Mária, čiže Jan Juraj Mária, hej, v preklade Juan Carlos Mária a tak ďalej. Čiže už na zemi aj rôzne takéto mená, takže akokoľvek sa rozhodnete, je dôležité meno označiť, dať identitu tomuto dieťatku. Ako sme spomínali, či je to spontánny alebo chcený potrat, i v jednom i v druhom prípade. A taktiež je veľmi dobré a vhodné nechať odslúžiť svätú omšu za prijatie do Božieho kráľovstva. Čiže nedávame za úmysel na odpustenie hriechov, ale úmysel, aby bolo prijaté do Božieho kráľovstva, aby Ježišova krv obmila toto dieťatko dedičného hriechu, a ak mu niečo bráni vojsť do Božieho kráľovstva, aby to Ježiš odstránil, aby mu preukázal svoje milosrdenstvo. Takže jednu omšu za toto jedno konkrétne dieťa. Čiže ak tam bolo viac potratov, tak treba viac konkrétnych omší. Zaiste dobré a vhodné, aby aj rodičia boli na takejto omši, aby túto omšu taktiež a sväté príjmanie obetovali ako akt zmierenia a učinenia tohoto hriechu, vzájomného zmierenia. Potom, ak išlo o umelý potrat, teda násilný hriech, je veľmi dôležité, aby ste sa vyspovedali, aby ste vyznali svoj hriech. To znamená, treba ísť na spoveď ku katolickému kňazovi, pravoslavnému kňazovi. Aby vám tento hriech mohol byť odpustený. Prvé, čo urobil, keď prišiel k učeníkom cez zatvorené dvere, dýchol na nich a povedal, prijmite Ducha Svätého, komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené, komu zadržíte, budú zadržané. Takže cirkev má moc zväzovať a rozväzovať od hriechov a preto tento ťažký hriech je vlastne aj trestaný cirkevnou kliatbou, exkomunikáciou, ipso facto, teda samým činom, čiže nečakajte, že vám niekto pošle papier, že ste vyučení z cirkvi, ale ak ste urobili tento hriech, tak vedzte, že ste vnútorne, vy sami ste sa týmto skutkom odlúčili, vzdialili od cirkvi, nie vo vás milosti posvedzujúcej, ak ste teda urobili spontánny potrat, alebo ak ste nahovorili na spontánny potrat, pretože tento trest cirkevnej exkomunikácie, cirkevnej kliatby platí nielen pre toho, kto urobil potrat, lekár, alebo kto asistoval pri potrate, nejaká zdravotná sestra, alebo ten, ktorý na potrat išiel, teda samotná žena, ktorá potratila, ale zaiste aj ten, ktorý na ten potrat nahovoril alebo nútil do toho potratu, či to bol otec dieťaťa, partner, alebo rodičia, alebo ktokoľvek iný, čiže aj ste nútili na potrat, nahovárali na potrat, aj vtedy sa choďte vyspovedať z tohoto ťažkého hriechu. Ak ste sa vyspovedali, tak je veľmi dobré a vhodné, aby sa aj kňaz nad vami pomodlil modlitbu oslobodenia od duchov smrti, od duchov potratu, ktorý vás môže sužovať. Neviem, ako je to v rímskom západnom obrade, ale teda v našom východnom byzantskom obrade kňazi majú na to oficiálne slávenú modlitbu cirkvi. Kňazi ju nájdú v takejto knižke, ktorá sa volá Malý trebník, Vateľstvo Prešov, oficiálne schválená Rímom. Na 18.9 nájdeme modlitbu nad ženou, ktorá tratí dieťatko. Je to oficiálna modba cirkvi, môžu sa ju pomodliť nielen grécko-katolickí kňazi, ale samozrejme, ak majú texty, tak sa ju môžu pomodliť aj rímsko-katolickí kňazi nad rímokatolíkmi. Je túto modlitbu, je to modba, ktorá je platná pre katolickú cirkev, samozrejme aj pre pravoslavnú cirkev, ktorí však majú teda svoje vlastné preklady, svoje vlastné liturgické alebo teda cirkevné schválenia. Takže túto jednu modlitbu sa ja nad vami pomodlím a také sa pomodlím aj ďalšie modlitby za vnútorné uzdravenie žien, ktoré majú takúto bolestnú skúsenosť.
i vekov. Amen. Zmiluj sa, Pane, nad nami, zmiluj sa nad nami, lebo nejakú inú obranu nemáme. Len túto modlitbu, ti ako svojmu vládcovi my hriešni prednášame, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Pane, zmiluj sa nad nami, veď v Teba dúfame, nehnevaj sa veľmi na nás, ani nepamätaj na naše nepravosti, ale aj teraz na nás láskavo zhliadni a zbav nás našich nepriateľov, veď Ty si náš Boh a my sme Tvoj ľud. Všetci sme dielom Tvojich rúk a vzývame Tvoje sväté meno. I teraz i vždycky, i na veky. Amen. Požehnaná Bohorodička, otvor nám bránu milosrdenstva. V Teba dúfame, nie nám zahynúť, ale daj, aby sme sa skrze Teba zbavili svojich bied, veď Ty si spása kresťanského rodu. Modlíme sa k Pánovi, Pane, zmiluj sa. Vládca, Pania Bože náš, Ty si sa narodil zo svätej Bohorodičky Márie vždy, Pány, a ako dieťa si ležal v jasliach. Pre svoje veľké milosrdenstvo zmiluj sa aj nad touto služobničkou, ktorá sa teraz spolu s nami modlí a za ktorú sa modlíme, ktorá je dneska v hriechoch, ktorá dobrovoľne odpusť jej dobrovoľné i nedobrovoľné prehrešenia. Obraň ju pred všetkými úkladmi diabla. Očisti poškvrnu a uzdrav bolesti. Ty, ktorý miluješ človeka, daruj zdravie a silu jej telu i duši a proti každému útoku neviditeľných démonov postav k nej žiarivého anjela. Áno, Pane, proti chorobe a slabosti. Očisti od telesnej škvrny a rozličných vnútorných súžení, ktoré na ňu doliehajú. Svojim veľkým milosrdenstvom obnoví ubolené telo a pozdvihni ju z ložka, na ktorom leží. Lebo v hriechoch a nepravostiach sme boli počatí a pre Tebou, Pane, sme všetci poškvrnení. S bázňou k Tebe voláme a hovoríme, zliadni z neba, pozvi na úboho z nás odsúdených a odpusť hriechy tejto svojej služobničke, ktorá dobrovoľne či nedobrovoľne spôsobila smrť a potratila to, čo sa v nej počalo. Pre svoje veľké milosrdenstvo zmiluj sa nad všetkými, ktorí sa tu nachádzajú, ktorí sa jej dotkli. Odpusť im, lebo Ty si Boh dobrý a láskavý k ľuďom. Ty jediný máš moc odpúšťať hriechy a neprávosti. Na prosby Tvoje prečisté matky i všetkých svätých, lebo Tebe patrí všetká sláva, či za poklona s Otcom i Svätým Duchom, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Toto je modlitba, oficiálna modlitba cirkvi nad ženou, ktorá potra, takže o takúto modlitbu môžete požiadať vašich blízkych grécko-katolických kňazov, alebo aj rímsko-katolického kňaza, majú svoju vlastnú modlitbu na odpustenie hriechov. V prvom rade dôležité, aby ste sa teda vyznali v sviatosti zmierenia. Veľmi dôležité je, aby ste taktiež dokázali odpustiť všetkým, ktorí vám takúto ťažobu spôsobili, aby ste nedržali hnev, zlosť, zatrpnutosť, pretože aj cez toto všetko môže zlý pôsobiť na vás. A preto sa teraz pomodlíme o modlitbu odpustenia, rozviazania, odsúdenia koreňov zatrpnutosti. Pane, vzývam ťa, prosím ťa, urob so mnou to, čo si ty praješ. Dávam ti súhlas, aby si zostúpil do každého skrytého miesta, ktoré sa vo mne nachádza. Prokáž na každú zviazanú osobenú neodpustením, zatrpnutosťou, odsudzovaním a na všetko to, čo mi bráni na ceste k svetosti a drobnosti s Tebou. Prosím, pôsobením Ducha Svätého ukáž na akékoľvek situácie a hriechy, ktoré mám vložiť do Tvojho milosrdenstva skrze pokánie a odpustenie. Pane, odpúšťam všetkým, ktorí ma akýmkoľvek spôsobom zranili a nezáleží na tom, či úmyselne, alebo neúmyselne. Zvlášť odpúšťam svojej matke, svojmu otcovi, odpúšťam svojmu partnerovi, manželi, odpúšťam tým, ktorí ma zranili, odpúšťam tým, ktorí ma prinútili ísť na potrat alebo ma nahovorili, odpúšťam všetkým, ktorí sa ma nezastali, neposkytli mi útechu, morálnu pomoc. Ktorí mi nepovedali celú pravdu o tomto hriechu. Odpúšťam všetkým tým, ktorí slova a rozhodnutia ma tak veľmi zranili. Zo srdca všetkým odpúšťam tak, ako chcem, aby aj mne Boh odpustil moje zlyhania, moje slabosti a pády.
Prosím, Pane, o odpustenie mne hriešnej a slabej. Odpusť mi, Pane Ježišu, že som nemala síl sa vzobrieť. Odpusť mi, milosrdný Ježišu, že som nevedela, čo robím. Že som sa nechala nahovoriť k tomuto nehanebnému skutku. Pane, prikryj ma svojou presvetou, prečistou krvou, ktorú si vylial z lásky voči mne, aby si zadosť učinil za všetky moje hriechy a slabosti mojho života. Preukáž mi svoje nepochopiteľné a nevyčerpateľné milosrdenstvo. Veď ty sám si povedal, že čím väčší hriešnik, tým väčšie právo má na tvoje milosrdenstvo. Preto hľa, Pane, tu som pre tebou a pokorne prosím, zaujde ma do svojho nekonečného a nepochopiteľného milosrdenstva. Zotri každú moju slzu, obmyj ma vo svojej krvi, uzdrav ma z mojho smútku a depresie, z migrény, z neodpustenia, z beznádeje, z posadu, všetko toho, čo ma duši, srdce, dušu, myseľ, spomienky, emócie a čo mi bráni žiť slobodu Božieho dieťaťa. Hľa, Pane, tu som, nech sa naplní Tvoja svätá vôľa. Odpúšťam, Pane, všetkým tým, ktorí ma nahovorili na tieto veci, odpúšťam im, že ma nemilovali tak, ako si zaslúžim byť milovaná. Odpúšťam im zámbovanie, zneužívanie, terorizovanie, pokorovanie, zanedbávanie a spôsobovanie mi bolesti. Viem, Pane, že ti nie je ľahostajné, že som bola zraňovaná. Napriek tomu ma voláš k odpusteniu, či už ich skutky boli dobré alebo zlé. Voláš ma, aby som odpustila, ako Ježiš. Nemám žiadne právo na odsudzovanie. Preto, Pane, ľutujem svoje neodpustenie, odsudzovanie, zatrpnutosť, vzdor, nedostatok lásky, zatvrdilo srdca voči druhým, sebe i Tebe. Pane, vyznávam svoj hnev voči Tebe. Nespravodlivo som Ťa obviňovala a odsudzovala za bolesť v mojom živote. Prosím, odpusť mi môj hnev a obviňovanie Teba za zranenia a udalosti, ktoré boli spôsobené hriešnymi rozhodnutiami, pôsobením nepriateľa alebo dôsledkom života v tomto hriešnom a narušenom svete. Odpúšťam sama sebe svoje hriešne voľby a svoje chyby. Odpúšťam sebe, že som zraňovala druhých i seba, že som sa oddeľovala od Teba a zarmucovala Tvoje srdce svojimi hriechmi. Ľutujem svoje hriechy odsudzovania, neodpustenia, trpkosti, kritickosti, vzdoru, pýchy, kontroly, nenávisti k sebe, zúrivosti, seba poškodzovania, hnevu. Prosím, daj mi milosť, aby som bola schopná odpustiť sama sebe a prijať dar odpustenia prameniaci z Tvojho kríža. Zvlášť odpúšťam sebe to, že som bola slabá, že som podľahla všetkým tým vonkajším tlakom, klamstvám, nahováraniam a že som išla na potrat. Pane, odovzdávam na Tvoj kríž všetkých tých ľudí, ktorým som odpustila. Prepúšťam ich Tebe a prosím, aby si im žehnal, aby si ich uzdravoval, aby si ich naplňal svojim Duchom Svätým. Vyznávam, Pane, že Ty jediný si spravodlivý sudca. Na Tvojom kríži zanechávam všetku svoju bolesť a zranenosť. A ďakujem Ti, že ich berieš na svoj kríž. Pane, dávam Ti dovolenie, aby si z môjho života odstránil každé odsudzovanie a zatrpnutosť. Odovzdávam Ti každé domnelé právo na odplatu za moje zranenia. Prosím, očisti ma od mojich hriechov a uzdrav oblasti, v ktorých som bola zranená. Prosím, osloboď ma od akéhokoľvek práva, ktoré má nepriateľ nad môjim životom v dôsledku tohto hriechu, kedy som zabila vlastne dieťatko. Osloboď ma od ducha smrti, od ducha potratu, od ducha zabíjania nenarodených detí. V mene Ježiša Krista staviam jeho kríž a drahocenú krv medzi mňa a to, čo by som mala zožať vďaka zákonu sejby a úrody. Ďakujem Ti, Pane, za Tvoju lásku a milosrdenstvo. Ďakujem Ti, Oče, za milosť, ktoré pre mňa dostačujúca. Pane, žehnaj tým, ktorým som odpustila. Naplň ma svojou láskou k týmto ľuďom, k Tebe i ku mne samému. Prosím, Ježišu, uzdrav moje rany a naplň ma svojim Duchom Svätým. Chválim Ťa, ďakujem Ti o to všetko. Prosím, Ježišu, mene, o teraz, až veky vekov. Amen.
A na záver modlitba za potratené deti v rodine, aby sme tieto detičky vedeli odozdať nášmu Pánovi. Všemohúci Bože, nebeský Oče, v pokore svojho srdca ťa dneska prosím, aby si do svojho kráľovstva prijal dieťa, ktoré sa v mojom rode nemohol narodiť, ktoré zomrelo náhle a neočakávane, alebo bolo v mojom rode zavraždené v materinskom lone. V zastúpení matky úmyselne potrateného dieťaťa ťa, Pane, prosím o odpustenie za tento strašný hriech proti láske. Za hriech pýchy, ktorá si namýšľa, že vládne nad životom i smrťou. Do Kristových rán vkladám dušu tohto dieťaťa a prikrývam ho jeho boskou prečistou krvou na znamenie, že patrí navždy tebe, všemohúci Oče. Príjmi toto dieťa ako svojho syna, ako svoju dcéru a zahrň ho nežnou, dokonalou láskou, ktorej sa mu nemohlo dostať. Táto láska v spojení s Kristovou preliatou krvou nech zmie krivdu, ktorá sa na tejto nevinnej duši spáchala. Amen. Milené dieťa, ja ti dneska v zastúpení tvojej matky dávam krstné meno. Môžete vy sami dať meno, ktoré by ste chceli dať tomuto dieťatku, ktoré sa nemohlo narodiť. Dávam ti krstné meno. A zároveň ťa prosím o odpustenie, že tvoj život skončil pýchou človeka skôr, ako sa vôbec mohol započať. V mene Kristovej lásky odpust nehodnej ľudskej bytosti. Drahé dieťa, menejšia Krista, ťa v tejto chvíli prijímam do svojej rodiny ako právoplatného člena. Spolu s nebeskou Matkou Máriou vstúp teraz do večnej radosti Božieho kráľovstva, kde ťa čaká pokoj a láska na veky. V mene Ježiša Krista a mocou jeho prečistej krvi na príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie lámem, ruším, ničím, pretinám v tejto chvíli všetky negatívne púta, ktorými viaže všetkých nás, našu rodinu, nevinne preliata krv tohto dieťaťa. Lámem, ruším, ničím, pretinám pôsobenie každej psychickej a fyzickej choroby, emočných problémov, depresií, postabortálnych problémov a syndromov, problémov správania, zdravotných problémov a vážnych telesných ochorení, ktoré sú dôsledkom a následkom tohto deštrukčného puta. Nech sa vo všetkom stane Božia svätá vôľa od teraz až na veky vekov. Amen. V dôsledku každého hriechu môže prísť do nášho života aj kliatba. V starom zákone je napísané, že ak muž udrie tehotnú ženu a ona potratí, tak ho majú ukameňovať. Ak nepotratí dieťatko, tak ho majú zbiť tak ťažko, že by si do konca života zapamätal, že zbil tehotnú ženu. Takéto boli zákony v starom zákone. A v knihe Deuteronomia čítame, že ak niekto preleje krv alebo príjme peniaze, aby prelial krv, nech je prekliatý. Takže preto vlastne aj abort, spôsobenie smrti iným deťom, vlastne nesie v sebe tiež kliatbu. Nielen tú cirkevnú exkomunikáciu, vylúčenie z cirkvi, vylúčenie zo sviatosti, ale vlastne kliatba ako dôsledok našich hriechov. Preto aj teraz poprosíme Pána Ježiša, aby zrušil a sňal z nás takúto kliatbu, ktorá by mohla byť na našej rodine alebo v našom rode v dôsledku či už nečistoty a z neho spojených aj vlastne rôznych potratov, ktoré môžu byť dôsledkom týchto vecí. Milovaný Oče, obetujem ti krv a kríž nášho Pána Ježiša Krista za seba, za moju manželku, za mojho manžela, za moju rodinu, za môj rod i za zničené každé prekliatie, ktoré mohlo byť proti nám skrze naše hriechy alebo hriechy našich predkov v pohlavnej sexuálnej oblasti, v oblasti ľudského života. Nech sú zničené všetky tieto prekliatia pochádzajúce z rôznych sexuálnych úchyliek a nečistoty, nemravných rečí, opuzlých vtipov, rozvodov, separácií, potratov, zabíjania nenarodených detí, používania abortívnej antikoncepcie, ako je špirála, dána alebo tabletka deň po, alebo umelá interrupcia, umelé oplodnenie, nech všetci démoni, ktorí vstúpili do nás cez tieto prekliatia, nech budú zviazaní v tom mene Ježiš svätými anielmi, archanielmi, bez akéhokoľvek škodného prejavu. Nech predstúpia k nohám Ježiša Krista, aby sa s nimi vysporiadal podľa svojej svätej vôle.
nech im bude zakázané vrátiť sa k nám a našim deťom, aby sa stali novým pokolením, oslavujúcim a kláňajúcim sa Tebe, Bože. Na záver chcem teda upozorniť, že je treba sa vyznať nielen z toho, že sme urobili potrat, ale nech ženy spýtujú svoje vlastné svedomie, alebo aj muži, ktorí nutili napríklad používať abortívnu antikoncepciu, to znamená teliesko Dana, špirála, ktoré nebrania počiatiu, ale spôsobujú smrť už počatého života. Alebo takisto tabletka deň po, ktorá takisto spôsobuje smrť už počatého života. Taktiež mnohí nevedia, že umelé oplodnenie spočíva v mnohonásobných potratoch, pretože aj keď samotný akt počatia tam prebehne kdesi v skúmavke, už nebudeme hovoriť tu na o etickej stránke a morálnej stránke tohto pokusu, hokusu, hej, s ľudskými embriami a vajíčkami, s ľudským životom, ale keď život vznikne, tak oni ho potom musia premiesniť z tej skúmavky do maternice. Už pri samotnom prenose môžu tieto embria, tieto zárodky, tieto počaté detičky zahynúť. Pri samotnom zahniezdiovaní do maternice môžu zahynúť. A pri samotnom vývine môžu zahynúť. Môžu zahynúť vlastne aj v dôsledku toho, že lekári sa rozhodnú, že dajme tomu z troch alebo štyroch počatých v maternici zahniezdených embrií, povedia, že ale vedľa nechce trojčata, štvorčata, tak dajme šancu tomu najsilnejšiemu plodu. A tak mikropotratom odstrania ďalšie tri alebo štyri, aby dali šancu jednému. Čiže kvôli jednému narodenému dieťatku musia zomrieť ďalších 9, pretože pri každom jednom cykle umelého oplodnenia zväčša sa oplodní 10 ženských vajíčok mužskými spermiami. Ak si zoberieme do úvahy, že niektorí idú na umelé oplodnenie 5-krát, 6-krát, 10-krát, tak si zoberte, že pri každom cykle 10 detí, hej, a tento cyklus sa musí mnohonásobne opakovať, pretože málo kto má také šťastie, že by pri prvom cykle hneď otehotnel. Takže na to, aby sme mohli splodiť jedno dieťa, musí zahynúť 20, 30, 60, 70 ďalších detí. A zaiste toto nechcete. Takže preto cirkev neschváľuje umelé oplodnenie a preto je tam takisto trest exkomunikácie, pretože tam zomierajú nevinné deti. Odstraňte hriech zo svojho života, vyznajte svoje hriechy, oľutujte svoje hriechy, poproste kňaza o modlitbu oslobodenia, nechajte odslúžiť omše, liturgie za prijatie do Božieho kráľovstva, za svoje potratené deti. A ako pokánie môžete urobiť pobožnosť počas ktorej sa 9 mesiacov modlite 10. rúženca za zachovanie už počatého života. Volá sa to tzv. Duchovná adopcia. Keď si dáte do Google, tak vám vlastne vyskočí duchovná adopcia nenarodeného dieťaťa. Alebo takto si to rovno napíšte. Duchovná adopcia nenarodeného dieťaťa. To znamená, vy sa modlíte nie za to dieťatko, ktoré už zomrelo, ale za iné dieťatko, ktoré žije, ale je v ohrození života. Modlite sa 9 mesiacov, 10. ruženca plus tú modlitbu, ktorá je tam na začiatku. A výsledkom je, že cirkev hovorí, že je to cirkevne schválená modlitba, že ak sa takto 9 mesiacov modlíte, tak Boh dá milosť tejto rodine, aby toto dieťatko sa mohlo narodiť, aby malo život. Takže aj vy sa modlite za záchranu takýchto detí. Aj toto môže byť jedna z dôstojných fóriem odčinenia vašich hriechov. Spoveď, meno dieťatka, meno dieťatku, odslúžiť omšu za prijatie do Božieho kráľovstva, adopcia nenarodeného dieťa. Je samozrejme veľa iných ešte spôsobov pôsty, získavania odpustkov, rôzne púte, ktoré môžete konať na odčinenie svojich hriechov, môžete sa zúčastniť aj rôznej osvety alebo pomoc darovať na Fórum života alebo tým organizáciám, ktoré sa starajú o tehotné ženy, opustené matky, aby sa život môžete si deti aj adoptovať. Je veľa spôsobov, verím, že vaše svedomie aj sám Pán Boh skrze Ducha Svätého vám našepká ten správny spôsob, ako chrániť život, ako očiniť vaše hriechy, ako urobiť všetko to, aby to vaše dieťatko, ktoré sa stalo anielikom, aby sa na vás nehnevalo, ale aby vás raz mohlo objať, zotrieť slzo líčka a povedať: mama, dávno som ti odpustila, a ja som už teraz Ježiškom a verím, že aj ty budeš žiť tak, aby si tam raz mohla byť spolu so mnou. Prajem
krásne, požehnané popoludne a teším sa na ďalšie vysielanie. Ak sa máme toto video páčilo, môžete ho prezdieľať, aby sa informácie o týchto veciach a zároveň táto krížová cesta rozšírila medzi všetkých ostatných tých, ktorí to potrebujú počuť, vidieť, premodliť, aby tiež prišlo svetlo života aj do ich rodín. Kristus medzi nami je a bude.